Vitajte v politickej aréne. Poslanec z frakcie Európa suverénnych národov Milan Mazurek mal prejav, v ktorom ostro kritizoval Európsku komisiu a jej prístup k demokracii a slobode prejavu. Vo vystúpení obvinil komisiu zo zasahovania do volebných procesov vrátane volieb na Slovensku v roku 2023. Tvrdil, že dochádzalo k obmedzovaniu niektorých politických názorov a zásahom na sociálnych sieťach. Zároveň spochybnil kritiku smerovanú voči Rusku a poukázal na dvojité štandardy. V závere označil konanie komisie za ohrozenie demokratických princípov v Európskej únii. Naozaj sa nehanbíte? Ako tu môžete vôbec hovoriť o nejakých demokratických procesoch, slobode a férových voľbách niekde v Arménsku, kritizovať nejaké ruské zasahovanie a vplyvy, keď je to práve súčasná Európska komisia, ktorá systematicky ničí demokraciu a slobodu vyjadrovania v Európskej únii. Boli ste to vy, kto preukázateľne 8-krát zasiahol do slobodných a demokratických volieb. Zasiahli ste do slobodných a demokratických volieb aj v Slovenskej republike v roku 2023 a rozhodovali ste na sociálnych sieťach, ktoré profily majú byť blokované, obmedzované a mazané. Zasiahli ste do demokratickej súťaže tak, že ste obmedzili... Excuse me, can you slow down a bit because the interpreters cannot follow, please. Should I start again? No, but with the last sentence, please. Zasiahli ste do demokracie v Slovenskej republike tak, že ste obmedzili niektorým politikom možnosť slobodného šírenia informácií. Obmedzili ste možnosť ľudí dostať sa k pravde len preto, že kritizovali túto komisiu, že otvorene hovorili o korupcii v tejto komisii, hovorili o tom, ako zaplavujete Európu imigrantmi, ako Green Dealom ničíte priemysel, ako ničíte budúcnosť našich detí a akým spôsobom voláte po kriminalizácii niektorých prejavov a zatváraní politických oponentov. Vy nám nehovorte o tom, že Rusko ovplyvňuje voľby v Európe, keď je to Európska komisia, ktorá je hlavným vinníkom ničenia demokracie. Ste to vy, kto je nepriateľom slobody a nepriateľom demokracie a vy ste prioritný problém, ktorý potrebujeme vyriešiť.